Spomienkový večer s názvom Mosty spomienok venovali významnému trnavčanovi, historikovi a muzeologovi Petrovi Horvátovi. Napísal množstvo publikácií a viac ako 300 štúdií, posudkov či odborných príspevkov. Počas života sa venoval mnohým aktivitám. To najpodstatnejšie, čo pre Trnavu a mesto Trnava odovzdal okrem historických poznatkov bolo práve projekt Trnavské dni ktorý 25 rokov úspešne spájal mnohých Trnavčanov, ktorí sú roztrúsení po celom svete. Peter Horvát miloval Trnavu. V čase, keď pracoval v Bratislave, sa vždy rád vlakom vrátil domov. Jeho projekt Trnavské dni spájal významných Trnavčanov. Spolu s manželkou ho vymysleli, aby šikovní Trnavčania, ktorí sa nestratili ani vo svete, odovzdali svoje skúsenosti ďalším. Celý svoj život zasvetil rozvoju mesta. Napriek tomu, že pôsobil 20 rokov na Ministerstve kultúry v Bratislave, všetky svoje aktivity a všetky svoje smerovania a vlastne kompetencie alebo možnosti ovplyvňovania venoval práve svojmu rodnému milovanému mestu. Okrem histórie sa Horváth zaujímal aj o politiku či ekonomiku. Pracoval ako vedúci oddelenia histórie v Západoslovenskom múzeu či redigoval časopis Kultúra a život Trnavy. Pričinil sa aj o umiestnenie súsošia svätého Cyrila a metoda pred univerzitu nesúcu ich meno. Bol členom heraldickej komisie Ministerstva vnútra Slovenskej republiky pre realizáciu erbov miest a obcí Slovenska. Pôsobil v návrhovej komisii Ministerstva dopravy, pôšť a telekomunikácií Slovenskej republiky pre emisiu slovenských poštových známok a tiež ako poradca v Národnej banke Slovenska pre emisiu pamätných mincí. Od roku 2003 až do svojej smrti bol členom Správnej rady Trnavskej univerzity. Trnavskú univerzitu vnímal ako jeden z najvýznamnejších fenoménov Trnavy a jeden z takých uh, dôležitých a hlavných motorov je rozvoja. Ako sa hovorí, za všetkým hľadaj ženu. V tomto prípade hlavne céru, známu módnu dizajnérku a stále spoločensky aktívnu manželku. Práve céra iniciovala vydanie knihy Mosty spomienok, na počas Horvátových nedožitých 78. narodenín Zuzana Nováková, Mestská televízia Trnava.